Tak, čau ľudia. Bonjour, it's Michel over at Keel Street. The pipes, you know, the ones you've supposedly fixed, they're leaking again. Sorry to hear that, sir. We'll send our guys over right away. Yeah, you hurry. They bought it. Let's drain the place. Suit up, load them, get to work. Tak, čaute ľudia a vítajte pri hre Payday the Heist. Práve teraz hráme misiu, vlastne kúp. Som tu iba sám, no, s nejakým typkom. Ešte dva sa môžu napojiť priebehu hry. Táto misia je z patchu Wolf Patch, tak ako hey Payday the Heist Wolf Patch, presne to. A asi dáme... Cheers. Ah, there you are. Fast for once. Guys, I Asi to dáme na plán A. Gonna try. Follow me. Ok. Takže máme ísť vlastne zem. Počkajte, to musím vypraviť. Toto hra je... Also, gonna melee of 5 people to make three. Dobré, ja mám ísť za ním. I have to follow this man. Fuj. To vedie iné z hajzla, tam hore sa už bol pozrieť. Káu, to musíme ráno sračku. Dobre, ukluj sa, poďte na facku. Fuj, aké smečenie. Fuj. Hodnú moji plesne. The house, all three for the one out here. Ok, wait. No, tak samozrejme, ak budete chcieť viacej Payday-iek. Ok, heist. Ok, heist. Alright, down! Down, motherfucker, down! Down! Down, motherfucker! Go down, motherfucker. And you too. Stay down! Pripútať všetkých ľudí, čo tu aby zavali. Políciu. Lebo to bude problém, ak zavolajú políciu. Prepútaj ich, ty šimej, myslím. Ó, super. Je tohto. Wolf, come here. Prepútaj ho tu. Ja, ty. Nezabíjaj ľudí, ty chuj. Koľko by mrdaný musí povedal krompač. Či páčidlo tak. Že spal, ne? Ó, musí páčiť, má páčidlo. Chuj. Už asi našiel. Zabijem ho. On mi čorol páčidlo. Piči, on mi čorkol páčidlo. No do riči. No tak ľudia, chcel by som vám povedať, čo sa týka súťaže. Súťaž bude... Vlastne teraz môžete vidieť, že sa niekto napája. Áno, to je jediná nevýhoda tejto hry, že keď sa niekto napája na server, tak toto dá. No súťaž sa vyhodnotí, až keď tam bude viac ako 15 ľudí, viac ako 20 ľudí. A samozrejme, keď niekto napíše to heslo, tak tak sa zmaže, bude komentár nahlasíme ako spawn, alebo ho zmažeme a napíšeme si vlastne jeho meno, aby nie že jeden napíše a druhý si to už nebudú čekovať, tie videá, nie? A to piči, toto tu na... Tento tu na čo tu bol, on zavolal fízlov. Presne to urobil on. Akože sorry ľudia, že nedávam, ale keď sme prešli s plánom áno, tak tam máme veľmi veľa peniazy, tam proste tam je asi 8 balíkov po 100 000. Carlos, did you know to stay in the house? What? Face palm. Carlos, you stupid idiot! You ever do this level before? Yes. What? I need plan A, no plan B. Bro. The police was coming, so you know to stay off the street, right? Oh. You stupid idiot! Damn, sprostý hlavu rozbijem, idú ho asi kiknúť. I thought you had already scrolled plan A, sorry. No jet.
Bé, kokot, jeden vymrdaný. No! Čo, hej. Tak, k tejto zbrani. Táto zbraň je z patchu, z toho Wolf Patch a je to automatická pištol. No! Oh my god, damage, proste. Potom tu máme taký trošku väčší machine gun. Ale ten machine gun je slabý, len veľa nabojem. A posledná zbraň, počkajte. But keep the one who alive. Posledná zbraň je toto je. To isté, toto. Skoro však som si dal brokovníci. No, ak budete chcieť viacej gameplayov na túto hru, tak mi napíšte, mám vlastne ten loot patch, takže mám všetky misie. No tak nejaká, že ste to hrali, ak nie odporúčam. Veľmi dobrá hra, aj keď proste nie je vôbec populárna, viem, že ju veľa ľudí pozná. No, teraz môžete vidieť, že musíme to rebootnúť. Píči, čo tento vlk sám mi stalo hlavný? Taká hra na odreagovanie. No. Takže vľavo môžete vidieť takú vrtačku vedľa toho G-čko, áno. Tu nám môžete získať náboje iba tak, že si dáte vlastne ten ammo bag alebo život. Naľavo tam vidíte vlastne môj ksicht, okolo toho je také biele a tam je také zelené. To biele je vlastne ako keby vesta, ktorá sa doplňa a to zelené je vlastne život, volá sa Dallas. Keď budete píšťať Dallas, come with me, tak to bude vlastne myslím mňa. Vedľa toho sú týpci, vlastne hen tam vedľa nich je život, len okolo toho Wolfa nie je život, to je preto, lebo to je bot. Ak sa, ešte sa môže vlastne jeden typom napojiť, tak sa málo môžu byť 4. Pod tým máme, že Reputation 78 a cash, vlastne tie peniaze, vy získávate peniaze tu v tejto hre a to máte vlastne ako keby X, piči, kde je? To máte vlastne ako keby X, preto som začal nadávať, keď ten typek, čo to dopalo, tam bolo dokola pomažu. Tak mám vlastne level 78. Robíme? No a teraz, to máte vlastne ako keby hlavné menu, hen tam... No, tu nám boli peniaze, okolo tohto sú vždy peniaze. Čo si to dovoluješ akože? Hustý si? Hustý si? Pozor. No. Čo dobre ty špína. Kde je voda? Aha. Child. Dieťa. No a ako sa doplňa vlastne to zelené, sa určite pýtate. No tým medibakom. Hen tam, že vlastne vidíte tých... Hen tam, kde vidíte tých typov, tak pod nimi sú ako také znaky. No a to je vlastne, čo oni všetko majú, ale... To, že či má medibag alebo amobag, tak to asi nepovedú. Takže jeden typek viem, že tu má amobag. No, teraz ak ma nezdvihnú, tak skápem. A idem to asi... Incoming. Surprise, motherfucker, I'm don't have ammo, you bitch. Did you bring one? No, bring one.
Stupid! Idem ho zabiť. Teraz toto čakujte, toto bude pichva, ako na smúra. Lebo mu môžete strieľať iba do toho skla, čo tam má. Gross, I have... Super zmrka. I have ammo. Ale vyčuráci musíte počkať, kým mi dojde. Ja nejdem dávať vody. Musíte si šanovať. I told you, Brian. Čo, Brian? Bá, nie, nebral som si torrent, bral som si ammo. Koľkokrát si to mal napísať? No iba nervy pri tom chytám, taká nerváčka. Bulldozer! I have a torrent. Yes, I'll have ammo. Put the torrent! Piče, toho bulldozer nedám. Bulldozer! Ideme. Zabíjaj ty chudy, no to môžete iba do hlavy strieľať, ak všetko nedáte. Alebo to je ammo. Ja mám to chytím tu. Medic, Dex si zaberiem and super zmrtvaka. Sem. Fill up your ammo, guys. Guys, here is ammo. Koľko tak zbere to ammo, tak nás priedu. To je pre mňa ammo. Nechytaj si to. It's a fucking taser! Položí. Kurva. Ma nervy z neho budem chytať. Takže sorry, že moc nadávam, ale... Dneska mám veľmi hrdlo. Ja mám nervy. Bude sa to snaží obmedzovať, ale ja neviem. Neviem, či to zvládne. Ty kokos. Čupni si. Táto hra je na Steamu za 19 €. Musíte kúpiť a pridáte si na spolu. Zahráme. Ja som si bol spolu si zahráme a bude sa vám táto hra páčiť, pretože táto hra je pre všetky vekové kategórie a hlavne od 15+. A keď ja to baví, ja to už mám asi rok, ale musím to nehrávať. No, ale takže sa hráva. Lebo ma to baví. A čo mne baví, to je pro mne slavný. A ideme dať si na spieť oči, protože Fizzly ho spojili. Super. Budeme hrávať, či budem si, Kryjem vás, kryjem vás. Anybody got a medic bag? Bugnute. Ten nápoj tam leží. Shield, ja idem späť, bros. Ako všetko prebijem a nabehnem tam, tak najväčší geri je to. Taser eliminated! Tuna, čo nepovieš? Ty? Idem si nabor.
Ďalší. Rýchlo, ty koko. Zašli mi naboje. Čorli. Šmejdi ten môj amobek, či si tam mal teraz chybu. To je hlavný tréning. Ja som si ho zobral, len tým, že som zobral Toren, že to bude XP. Vlastne to nebude XP. Dá, budem mu to dávať ten Toren verzi. Ako náhle mi dojde náboje v tomto, uteká. Drahanie, prebíjanie, neviem, ako nabevný čorný, mivný. To čo malo znamenať? Hej, jemu sa ospravedlňuj! Idem si po náboje, lebo ich nemám, zoberiem ich. Keď chytám nervy, zoberiem mi aj život. Čo mám minimálny už. Ja... Čorky, skapem. Ja tam je dál bulldozer. Dvaja dokonca. Trochu viac chlapci. No ty kokos. Ukludni sa, Miro. Ukludni sa. Tak tu nás si pôjde strih, lebo toto je nejaké dlhé načítavanie a mne sa tu nechce bohove koľko čakať. Tak ale čo už, možno, ak do konca toho načítavania niečo budem vraveť, tak nestrihnem, tak ale aspoň o jednu posilu viac, lebo ako ste doteraz ste, ako ste mohli vidieť, došli mi náboje, takže dúfam, že tento D_PSR PAVN bodka pomlčka D_PAVN, viete? Dúfam, že budem mať náboje, lebo ak nie, tak to bude veľmi veľký problém, pretože už mám, no, ešte sa vám chcem povedať, tam čo na tých zbrajách, tie čísla vidíte, tak to sú náboje. Aha, mám 10 nábojov, neprebitú pištoľ, mám iba 10 nábojov. To nie sú zásobníky, to sú náboje. Napravo, v ťažkom gulomete, čo mám vyše 50 nábojov, dokopy mám iba 24. No, tak nestrihnem to asi, nestrihnem. Dobíjaj. Je tam 11. Ammo, please. Because I'm done ammo, please. Dva bulldozery, hej? A to akože čo teraz? Načuj. Ja mu môžem rozbiť to sklíčko, ale... Je za mým medic bag. Medic bag, za tebou ty čor. Nie, ty si čorka. Vlastne zbraň neznamená. Čo má akože znamenať? Čorka, skapem. Čo si napísal? Bagger here a little with pickups. Tak. Dobíjaj. Rýchlo. Like a boss, máme náboje. Čo ti bije? Máme náboje. Teraz budeme musieť dať C4. There are bulldozers. To sa bulldozer, čo? Máme to aj bulldozer. Dobre, počkám, kým sa to naplní vodou. Dám tam T4, zoberiem nejaké diamantíky, čo za to, že mi dajú peniaze. Za čo bude level. Áno, za to bude level. C4 applied, ten bag. No. Čorka. To si to iba čorknem. Pri sám Bohu vám to vrátim. Keď nájdem peňaženku, vám to vrátim. Všetko. No ty kokos, si zdal bohosky. Čo máme? Aha, new weapon máme. Super. What the fuck? No ty kokos, tak toto asi nedám.
Ale budem mať dobrý level po tomto kole, ako sa tu pozerám. Počekajte, čorka. Teraz ideme vlastne pod zemi. A misia by bola prejdená. To je také rýchlo. Bro, ja ťa budem kryť. No, rýchlo. Rýchlo, aha. Teraz sa vám vlastne v pravom hornom rohu otvoril čas. Koľko ten má ten dvojitý, čo? Hej, to má ten dvojitý, nevadí. To máte vlastne čas. Za koľko vlastne končí mapa, za koľko sa musíme evakuovať. Sfízli? Nie. Ó, dobre! Dobre, nový level! Nice! Yes, bros. Áno. Dobre. Civilistu som zabil. Oh, plus give me map. Dobre, ja sa s vami rozlúčim a keď budeme ďalej hrať, tak samozrejme to dám nazad. Tak zatiaľ.